Už ste niekedy na kolobežke zažili toto? Externý reproduktor. Keď som to prvýkrát videl, alebo počul si hovorím, na čo to vlastne je? Tak idem to vyskúšať. Čo to? Ja hrabem? Tak sa musím naozaj orientovať podľa toho, že keď mám posledné 2 červené paličky, koľko mi vlastne ešte energie zostáva. Strašné nervy na to mám. Ahojte, vítajte na mojom kanáli Fanatika. Na toto video som sa špeciálne tešil, totižto v Kukrine vypočuli moju prosbu a do G2 pridali predný motor. Volá sa to teraz G2 Ultra a táto kolobežka je teraz o mnoho živšia, je s ňou o mnoho viac zábavy a máme tu takú jednu blbosť, a to stereo reproduktor, ktorý som si najskôr myslel, že to bude totálna kravina, ale v niečo ma to veľmi milo prekvapilo. Ak ste zvedaví na to, ako táto kolobežka jazdí, aká je celkovo znútra a tak ďalej, tak toto video bude jednoznačne stať za to. Začíname. Odkiaľ G2 Ultra mám? Z európskeho skladu e-shopu Banggood. Určite všetci dobre poznáte tento e-shop a v popise tohto videa nájdete aktuálny odkaz a kupón na túto kolobežku, ktorú viete inak kúpiť medzi 600-700 eur podľa toho, aké budete mať šťastie na kupón. Čiže určite sa pozrite do popisu tohto videa, kde nájdete aktuálny kupón s najlepšou možnou cenou na trhu. No a poďme sa teraz pozrieť na základné hlavné parametre a myslím si, že budete veľmi milo prekvapení z toho, ako to vyzerá vo vnútri. Poďme sa teda lepšie pozrieť na to, čo sa vlastne oproti verzii G2 zmenilo. Vizuálne tu je najmä zmena stredovej tyči, ktorá má podľa mňa lepší, robustnejší a pevnejší dizajn. Úplne sa zmenil kokpit a to celkom k lepšiemu, ale to si povieme neskôr. Výška riaditeľ bude stačiť aj pre takmer 2-metrového jazdca. Šírka na šľapu je veľmi podobná, ak nie rovnaká ako pri predchádzajúcom modeli, no a šírka riaditeľ je zhruba 65-66 cm s jemným zakriveným smerom jazdovi, čo je vítaná novinka. Čo sa tu zmenilo je najmä vnútrom. Teraz tu máme 18 Ah batériu pracujúcu na 48V systéme a 2x26 A veľký dvojovládač. A ako to vyzerá vo vnútri, to si ukážeme o chvíľočku. Najväčšou zmenou spolu s dvojovládačom je pridanie predného motora. V špičke by malo ísť o výkon až do 2800W. Jemný, ale dôležitý upgrade máme aj na brzdách, ktoré sú lankové a majú až 160 mm kotúč, čo je na 10-palcovú kolobežku pomerne nevídané. Kolesa sú tiež pomerne unikát. Takto úzke a zaoblené 10-palcové kolesa som hádam ešte ani nevidel. O komfort z jazdy sa postarajú opäť pružinové tlmiče, ktoré majú rozteč dier 125 mm. A toto je ten unikátny kokpit. Chvíľku vám bude trvať, než si na to zvyknete, pretože je to pomerne široký displej a takmer všetky funkcie ovládate dotykom. Priznám sa, že od svetiel som očakával trošku viac. Páči sa mi možnosť nastavenia stretávacích a diaľkových svetiel, ale ten rozptyl svetla je pomerne úzky. No a smerovky? To je opäť raz katastrofa. Či predné alebo zadné, nikto to poriadne nebude vidieť. Super správou je rozhodne to, že napriek pridaniu predného motora a o niečo väčšej batérie má G2 Ultra stále solidnú váhu. No a toto ma na G2 Ultra naozaj šokovalo. Pozrite sa, ako to vyzerá znútra. Baterka vo svojom vlastnom plastnom sarkofágu. Dvojovládač, ktorý je priskrutkovaný skrutkou o spodnú konštrukciu. Znútra je pravdepodobne podlepený a to si ešte overím. Všetky konektory sú zasilikonované, ale najviac ma prekvapila baterka. Tu je výrobca, tu je sériové číslo, inštrukcie. Vidím to vôbec pri čínskych kolobežkách prvýkrát. Verím, že toto bude mať značný vplyv na bezpečnosť kolobežky. Pozrite sa na to, ako je vymyslená tá batéria. Takéto madielko, celý blok sa dá takto perfektne vybrať, vymeniť, alebo zrepasovať, alebo hocičo. Toto je určite pokrok, čo sa týka bezpečnosti. Neviem, či by to pomohlo, aj ak by náhodou ten blok začal nejakým spôsobom vo vnútri sa prehrievať alebo horieť, ale minimálne by to dalo tomu majiteľovi viac času na to zavolať hasičov alebo vymyslieť plán na to, ako to proste spraviť. Ale viem si predstaviť, že ak by nastal nejaký problém alebo niečo, stačí veľmi rýchlo vyskrutkovať 8 skrutiek, odopnúť batériu od XT90 konektora a rovno ten blok vyhodiť preč. No takto nejako vyzerá Mega Controller. Je tu termopodložka, čo je super, a ovládač je rebrovaný, takže lepšie bude odvádzať to teplo. A výkon každého
kontrolerov ovládačov je 2x26 amperov. Super výkon na 48V kolobežku a toto vyzerá naozaj dobre. Páči sa mi to. Je to dobre urobená kolobežka podľa mňa. Už dlhšie som hovoril, že G2 chýba predný motor, pretože je to také čajové, lenivé a G2 Ultra má aj prvý motor. Máme tu turbo režim, ktorý si zapnem. Teraz ho mám, ten displej je čitateľný ako tak. Je to síce futuristický displej, ale čo ja viem. Tak idem to vyskúšať. Čo to? Ja hrabem? No dobre. Som v značnom protivetre, ale kolobežka sa perfektne ovláda. Aj keď mám pocit, že sú tie kolieska dosť tenké, tak to ide dobre. Kolobežka ide dobre, 47. Ukazovateľ rýchlosti na displeji vidím veľmi dobre. Ten futuristický displej sa mi páči. Riadidlá sú zahnuté smerom ku mne. Vidím to úplne prvýkrát pri kolobežkách. Sice nemôžem si tu zmeniť riadidlá, ale cítim sa dobre. Na takúto malú kolobežku podľa mňa je to úplne ideál. Ty vole, dobre sa mi na tom jazdí. 48. Uvidíme. Koľko bude reálna rýchlosť. Tempomat mám tiež spustený. Lebo teraz som išiel z takého jemného kopčeka. 49 v tom turbo režime. Dobre, toto sa mi páči. Teraz som prešiel po drobnej nerovnosti, ktorú celkom dobre odfiltrovala kolobežka, ale pruží to výborne na mojich 110 kg, či koľko mám záťaž. To je dobré, máme tu tempomat, zero štart, ja som spokojný. Jazdí to dobre. Aj dobre to pruží. Sice dostávam sa na doraz, ale na to, aká je to malá mršná kolobežka, tak je to super. Super. Ale čo brzdy? Či koľko zajte, brzdy sú dobré. OK. Presne také isté brzdy sú aj na RCB D7 Pro. A tiež brzdia výborne. Ja som si dal ešte počas range testu jeden test na rýchlosť. Podmienky neboli ideálne, vonku bolo tak 5 stupňov nad nulou, no a moje zaťaženie určite okolo 115 kg. Aj napriek tomu som to dokázal rozbehnúť na 49 km za hodinu podľa môjho GPS modulu, čo mi príde ako veľmi dobre a v turbo režime je s tým mega veľa zábavy. No pozor, batérie je relatívne malá a takto šantenie na kolobežke plnej záťaži nebude dlho trvať. Ako jazdí G2 Ultra, určite ste videli ten rýchlostný test a aj s mojím zaťažením zhruba nejakých 115 kg som to vedel vyťahnuť zhruba na 50 km za hodinu, čo je podľa mňa fantastické. To je presne to, čo mi chýbalo na tej jednomotorovej G2, proste ten predný motor, ten extra tork navyše a ten zážitok z jazdy je niekde úplne inde. Pruží to dobre, aj napriek tomu, že je to relatívne veľmi malá kolobežka, ja so svojou výškou 190 cm sa na tom viem veľmi dobre poskladať, s tým, že aj nohy, tým, že tu máme zadný footrest, tak mám kde dať a cítim sa komfortne a pohodlne. Čo je zaujímavé je to, že tieto 66 cm riadidlá sú úplne v podstate stredná trieda, čo sa týka šírky riadidiel, ale majú také špeciálne zakrivenie smerom k jazdcovi a tým pádom máte tú kolobežku ešte viac pod kontrolou, čo je dobré. Ten futuristický displej, na to si človek musí zvyknúť. Má jednu podstatnú výhodu v tom, že tie ukazovatele rýchlosti a dieliky batérie sú dosť veľké. Nevýhoda je tam určite tá, že to bude obrovský magnet na škrabance a podobné veci, takže určite si na to dávajte nejakým spôsobom pozor, ak sa vôbec dá. Inak veľmi dobre sa mi na tom jazdí, brzdenie je perfektné, sú tu lankové brzdy, veľké kotúče na 10 palcovú kolobežku, dať 160 mm kotúče, to je celkom odvaha a trochu som sa bál toho, ako sa mi bude jazdiť na týchto relatívne úzkých kolesách, pretože majú šírku niekde okolo 6 cm, ale celkom dobre to drží stopu v zákrute, ja som s týmto celkom spokojný. Dojazd je špecifická vec, ktorá patrí ku každej recenzii, kolobežky, bicykla, auta a tak ďalej. No a určite vás bude zaujímať to, že ak tu máme iba 18 Ah batériu, ktorá pracuje na 48V systéme, tej energie tu nie je veľa na to, aby dostatočne krmila
oba motory, hej, lebo máme tu teda predný aj zadný motor. No a G2 Ultra, keď som si dal taký range test, kde som skúšal aj maximálnu rýchlosť, potom som išiel tempomatových zhruba 30 km za hodinu a posledných 5-7 km som išiel 25 km za hodinu, tak som urobil 35 km. Vonkajšia teplota bola pod 15 stupňov, mohlo byť tak 5-6 pocitových stupňov, čo je dosť málo a čím chladnejšie počasie je, tým máte nižší celkový dojazd. Keby som neskúšal tú maximálnu rýchlosť, turborežim a nerobil také prudké rozbehy, akcelerácie, potom prudké brzdenie, možno, že by to bolo o niečo lepšie. A hlavne moje zaťaženie 115 kg, pretože som mal na sebe oblečenie, ja vážim zhruba 105 kg, topánky, ruksak a tak ďalej, tak si myslím, že so záťažou 115 kg robí 35 km na takúto stále ešte kompaktnú mestskú kolobežku, ktorá váži zhruba 30 kg, podľa mňa veľmi dobre. Zaujíma vás, čo je na tejto kolobežke dobré? Mne sa páči dizajn, je to v podstate skoro to isté ako G2, ale tá stredová tyč je o mnoho lepšie urobená podľa mňa. Tento dizajn sa mi páči určite viac, rovnako tak zakrivenie riadidiel. Okrem týchto pixelových svetiel a celkovo svetiel všeobecne, o ktorých si povieme o chvíľku, mi to príde ako veľmi dobre vyladená kolobežka, ktorá má výborné jazdné vlastnosti vďaka brzdám a hlavne vďaka tomu, že tu máme aj predný motor a tú jazdu si konečne užije aj ťažší jazdec, ako som napríklad aj ja. Bude to celkom vyhovovať aj vysokým jazdcom. Ja mám 1,90 m aj s teniskami a je mi to tak akurát. Relatívne by to mohlo stačiť aj 2-metrovému jazdcovi, ak si tam poskladá nohy a ruky. Pogumovaný nášľap je takisto dobrý, je protišmikový. A čo mne veľmi imponuje to, že tu máme veľmi dobre umiestnené skrutky na nášľape, ktoré sú veľmi dobre prístupné. Stačí ich veľmi ľahko odskrutkovať a dostanete sa do nášľapu a môžete skontrolovať, ako to vyzerá vo vnútri, či tam náhodou niečo neoxiduje, alebo ak by ste potrebovali urobiť nejaký iný zásah alebo servis. Už ste niekedy na kolobežke zažili toto? Externý reproduktor, keď som to prvýkrát videl, alebo počul si hovorím, na čo to vlastne je, kto to vlastne potrebuje, veď to je totálna kravina. Keby aspoň ten reproduktor fungoval na zvukové oznámenie smeru jazdy, ale nefunguje, tak na čo tam vlastne je? Veď to nemá žiaden bas, znie to strašne plechovo. Ale viete čo? Keď som robil range test, tak ja som si to veľmi užil. Išiel som do tých 30 km za hodinu, mal som celotvarovú prilbu, pustil som si to naplno a jazdil som si. No a všetky moje obľúbené pesničky som si na nich vlnil, natriasal som sa a ten celý range test mi zbehol, ani som nevedel kedy. Presne asi na to je to aj cielené, pretože toto nebudete počuť, keď budete mať celotvarovú prilbu a pôjdete 50. Bude to veľmi skreslené. Ale ak pôjdete v lete a takouto pohodovou jazdou do 30 km za hodinu a budete nosiť ešte k tomu aj cykloprilbu, tak budete všetko krásne počuť. Áno, nie sú tam basy, sú tam len nejaké stredy a výšky, ale ide o ten primárny cieľ si spustiť tú svoju obľúbenú pesničku a mať dobrý pocit. A presne na toto je. A jak som si myslel, že to totálne zhejtím, tak sa mi táto fičúra v podstate asi aj najviac páči. Okrem toho samozrejme predného motora. Ja som z toho nadšený. Rozhodne za zmienku stojí efektne schovaný kábel od predného motora prostredníctvom jednoduchých držiakov, kde kábel následne vedie do stredového krku a ďalej do nášľapu. Ak by aj došlo k padu kolobežky, kábel od motora je dobre ochránený. To, čo dobre výrobca urobil, sú informácie o kolobežke, ktoré sú na ľavom boku. Sériové číslo je pekne na takom pliešku vyrazené a ďalšie informácie o kolobežke sú tu vrátane maximálnej rýchlosti 25 km za hodinu. Ak sa ma budete pýtať na to, či tá kolobežka je legálna alebo nie, viete ísť na ne 50 km za hodinu. Ak si tu rýchlo zablokujete, možno aj áno, ale ak ten policajt si vyhľadá kolobežku a bude tam mať v tých špecifikáciách maximum 50 km za hodinu, ak vás hlavne namerajú v takej rýchlosti, asi budete mať dosť veľký problém. Všetky kolobežky by ste mali používať na uzavretých cestách, súkromných cestách, poliach, lúkach, lesoch. To je len taká info, aby ste vedeli, na čo sa tie kolobežky reálne, oficiálne môžu používať. Tento nový kokpit spôsobil to, že sa to trošku viac podobá teraz na Ninebot, pretože po ľavej strane tu máme spínače, ktoré náramne pripomínajú tie vyššie generácie Ninebotov a viem si tam nastaviť svetlá, ktoré teraz majú aj stretávací režim a diaľkový režim, dajme tomu. Viem si tam ovládať smerovky a takisto aj trúbu. Chýba mi tu asi len cyklozvonček, ktorý mohol byť umiestnený niekde nad zadnou brzdou. Z druhej strany je veľmi dobre ovládateľný plyn a veľkou výhodou tu je to, že tu vieme nastaviť zero štart a to rovno z displeja.
alebo non-zero štart a tempomat turbo režim. Nepotrebujete žiadne prenastavenia ani nič iné, viete si to priamo na displeji nastaviť. Kukirin G2 Ultra bude dobrá najmä pre tých, ktorí nehľadajú veľkú a ťažkú kolobežku, ale chcú mať výkonnú kolobežku, s ktorou prejdú hociaký kopec. Presne toto vďaka 30 kg tu máte pri G2 Ultra aj zaručené. No a práve táto kombinácia relatívne nízkej váhy, veľmi solidného výkonu a jazdných vlastností je dôvodom, prečo bude majiteľ svoju G2 Ultra zbožňovať, pretože si tú jazdu naozaj užije. Na začiatku tejto sekcie som hovoril o tom, ako jednoducho sa vieme dostať do našľapu a urobiť si tam prípadný servis. To, čo ma veľmi prekvapilo, že tu máme vyberateľnú batériu, ktorá je oblečená, v úvodzovkách oblečená do takého sarkofágu, ktorý by mal vlastne asi zlepšiť prípadnú prepravu. V rámci tých jazdných vlastností sú skvelé brzdy. Naozaj som bol prekvapený, ako to dobre brzdí. Je tam elektronická brzda, ktorá ešte zlepšuje ten brzdný účinok a pružinové tlmiče stačia aj na mňa ako 115-kilového jazdca vrátane celkového oblečenia. Možno, že sú už moc mäkké na moju váhu alebo na moje zaťaženie, ale ak máte váhu do tých 90-100 kg, tak myslím si, že to bude úplne ideálne a nebudete potrebovať nič meniť. A čo mi tu najviac vadí? Stále nerozumiem tomu, prečo výrobca dáva veľmi zvláštne smerovky. Neviem, či to vôbec vidíte, toto je pixelový štýl smeroviek. Ja som to ešte na žiadnej kolobežke nevidel. Počas dňa je to skoro neviditeľné a budete to veľmi ťažko vidieť vôbec večer. Zadná smerovka je tiež na tom podobne, je veľmi ťažko viditeľná a je veľmi ťažko viditeľné aj to brzdové svetlo. Našťastie aspoň to hlavné svetlo, ktoré má samostatný a dobrý veľký spínač, je celkom dobre viditeľné a máte tu dva režimy. Na to, že tu máme obrovský displej, ktorý je futuristický, ktorý nenájdete na žiadnej inej kolobežke zatiaľ, tu nemáme volty, zase sú tu iba dieliky, je ich 10 a mne to robí strašné nervy. Aspoň keby sme tu mali pripojenie cez aplikáciu Kukirin a tam by som tie volty nejako aspoň videl. Tak sa musím naozaj orientovať podľa toho, že keď mám posledné dve červené paličky, koľko mi vlastne ešte energie zostáva. Strašné nervy na to mám. A zároveň ten displej bude neskutočne náchylný na škrabance, lebo je lesklý, lebo neviem prečo tam nemohol byť matný displej s nejakou ochrannou vrstvou. Nie, oni tam museli dať lesklý displej a stačí to pretrieť niečím trošičku zrnitejším a máte totálne doškrabaný displej. Bacha na to. Tie jazdné vlastnosti kolobežky sú veľmi dobré, to naozaj. Ale ak jazdíte v tempomatovom režime a prejdete po nejakej nerovnosti, tak na chvíľku, asi na desatinu sekundy stratíte výkon, ktorý sa naspäť obnoví. Je to taký trošku nepríjemný pocit, ale dá sa samozrejme na to zvyknúť. Paradoxné je, že keď som jazdil 25 km za hodinu, mal som plynovú páčku fyzicky stlačenú, tak túto nežiaducú vec som nepostrehol. A toto nie je prvý Kukirin, ktorý má tento problém. Všetky tieto menšie Kukiriny mali presne túto, nie že vadu, ale ako keby to nastavenie ovládača. Inak viac tých blbostí alebo veci, ktoré sa mi tu nepáčia, asi ani niet. Dobre, dôležitá otázka je, pre koho je G2 Ultra určená. Toto je jednoznačne kolobežka, ktorá bude sedieť každému alebo takmer každému, pretože cenovo sa pohybujeme niekde medzi 600 až 700 eur a je to kolobežka, ktorá má aj predný motor, takže vyjde s vami každý jeden kopec, bez ohľadu na to, či máte 80 alebo 120 kg. Je to kompaktná kolobežka, ktorá sa zmestí takmer do každého kufra auta. Bude sa vám ľahšie prenášať aj v MHDčke alebo vo vlaku a tak podobne. Vďaka veľmi dobrému prístupu do našľapu si urobíte jednoduchším spôsobom aj servis. Na nešťastie neviete si rozšíriť riadidla alebo urobiť nejaký iný, možno že lepší zásah do riadidel, ale táto kolobežka je proste taká, že si ju kúpite a môžete s ňou jazdiť. Proste brzdí to dobre, jazdí to dobre a to je dôležité. Či bude to aj spoľahlivá kolobežka? To neviem. Myslím si, že s každým tým modelom Kukirin kolobežiek, ktoré som jazdil doteraz, tak sa vždy niečo zlepšuje. A vidieť to najviac vo vnútri, pod tým nášľapom. Ako to tam vyzerá, ako je to tam zmanéžované. Nie je tam bordel. Baterka je dobre utesnená. Teraz tu máme aj ten sarkofág, máte tam aj prístupné madlo, viete si baterku vyťahnuť, odpojiť, vyservisovať alebo hocičo. Je to omnoho lepšie, ako to bolo pred rokom, pred dvoma, pred troma. A či sa oplatí G2 Ultra do tých 600-700 eur? Určite áno, pretože je to malá, kompaktná beštia. Ak vám stačí rýchlosť do 50 km za hodinu, budete s tým jazdiť niekde po poliach, po lukách, máte dobré odpruženie, solidnú kolobežku a nie hlavne drahú. Ak toto spĺňa vaše požiadavky, čo chcete od kolobežky, tak s týmto bude veľa zábavy. Nož, a to bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na Kukirin G2 Ultra. Verím, že vás video bavilo a dáte mu like. A ak by ste mali akékoľvek otázky, či už na túto kolobežku alebo hocičo iné, čo som doteraz testoval, zanechajte mi komentár pod týmto videom. No a
Vidíme sa pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude čokoľvek. A nezabudnite ma sledovať takisto aj na Instagrame, TikToku a takisto dajte odber aj tomuto YouTubeovému kanálu, ak pre vás tento obsah, ktorý robím, je aj k niečomu užitočný. Majte sa krásne, čaute.